že môj postoj k terajšiemu zradeniu bol šťastí negatívny. Prečo šťastí? Preto šťastí, lebo niektoré veci tam boli dobré. Niektoré veci, vnútorné veci, ktoré sa dali riešiť, sa absolútne neriešili. A to bol ten skrat. Spomínam si na to, ako by to bolo včera. Prvýkrát som prišiel do mesta, pridal som sa k MTA. Ešte v ten deň, ako som sa pridal, som išiel spotiť Ebony, ktorí vlastne boli naši nepriatelia. Prebieha medzi nami tzv. Zimná vojna. Postupom času to všetko upadalo. Neboli medzi nami také konflikty. Až napokon prišiel osudný deň, kde sme na benzínke v Little Saule zabili tzv. Tátu Ebony. Malý kmúr. Po tomto dni nikto ani doteraz nevie, že sme to boli my. V skupine MTA som sa pripojil s mojím kamarátom Repom. Boli sme sa počas prebiehajúcej vojny. Ako ona prebiehala, vám už povedal Rep. Ja vám poviem, ako sa začal koniec Big Maca a ako to bolo po vojne. Všetké veci, čo sa nám stali, sa nakúpili až tak, že jednoho dňa na mýte z SLA v bave tequila sme sa museli ja a Big Mac schovať v podzemí baru. Pretože všade to bolo obklopené čiernymi ebony, ktorí nás automaticky obvinili z vraždy malička a organizáciu z Venezuely. Tam som sa dozvedel, že Big Mac celý čas tajne snúčoval policajtom. Podal mi číslo na detektíva Andersona pre prípad, aby to v ten deň neprežil. Nakoniec sme sa z baru dostali. Na vonku už boli ľudia, ktorí chceli Big Maca pobodať, no nevyšlo im to. Veľmi sme fungovali, Venezuela sa stiahla a my sme začali obchodovať so skupinou z Rexu. Nakoniec sa však, keď nám všetky tri skupiny spojili, chceli sme to riešiť, ale Big Mac vedel, že z tejto situácie je len jedno východisko. A to bola jeho smrť. Napriek tomu sa dohodol na mýte v Rexe, kde sa začalo strieľať, a odtedy sme Big Maca už nevideli. Čau kočko, to víš, že jo? Ne, já jdu pracovat. My jsme Gypsy Buzzer. No tá somore kajčas. No tá u tým roku 2026 mi sebe robil kokocíny, taxík na mojej feldy a zapred myše s chlapcami z MTAčky. Nie. A sluchaj tu. Bumi, to lačeš chlopci, nie, lačeš kantína. No tá tu mi raz, že mi volá dajaký chujík, ne, Dio či jaká piča, že chuju, štriľajú po mne. A ja, že zeši takoj mu utorím poc ku kasínu, bo mi bol potočíc, bo prišli peniažky 13 toho, tam mi bol dať respína. No a išiel mi okolo mne pejs motory, super športy, na dzik, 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 streľba automatiky. Ja takoj po nich z moju chorotu jebnul mi im, ale aj tak mi skončil u Trebišovej u špitaľu. Chvála pán Božkoj, mi neskončil u trupárni, MTA boss, Temerav. Sice jsme vždycky pár lidí ztratili, ale vždycky jsme vyhráli. Vždycky jsme skurvenou válku vyhráli. Ať to bylo proti Ebony, proti Venezuele, proti skurveným rušákům, kteří tu byli před váma. Vždycky jsme kurva vyhráli. A vy ještě můžete, vyhrajeme taky. Do zvídání, malčík.
chiamasa mentirne, diciamo re, chiamasa mentire.